sa na to postavíš, akú tendenciu to bude mať robiť? Čo sa bude? Rotácia? Kam takto? Takto. Pohyb. A vidíš, teraz sa nehybe tá lopta, napriek tomu, že je guľatá. Takže kto spôsobuje ten pohyb, keď stojíš na tej lopte? Ja. Čiže keď spôsobíš pohyb doľava, čo potrebuješ robiť? Presunúť to všetko doľava. Dobre, a skúsime dať taký jednoduchší podal. To znamená, keď spôsobím pohyb doľava, keď ideš, ak chceš na nej ostať, lebo keď budeš stále tlačiť doľava, tak čo sa stane? Sa pretočí a už si na podlahe. To znamená, že ak spôsobíš pohyb doľava, tak potom urobíš. Áno, keď spôsobíš pohyb sem a chceš na nej ostať, tak čo potrebuješ robiť? Nie. To sú práve tie povely, ktoré vás brzdia, to sú tie programy, ktoré ti neumožnia dosiahnuť ten výsledok. Pretože vyrovnať rovnováhu, čo znamená, čo vo skládanie evokuje slovo rovnováha? Peťo. Rovnováha, to znamená rovná váha, nehybné, statické. A to je to, že častokrát to slovo vyzerá ako, že mi pomáha, ale ono je proti mne. Lebo keď si poviem rovnováha, tak mozog si to preloží a vysiela do hardwareu potom signály nehybem sa, stojím, som statický, rovná váha. Čiže keď urobím pohyb doľava, chalani, čo potrebujem urobiť? Doprava. Čiže je to protipohyb. Čiže stačí doľava, doprava. Alebo poviem si protipohyb. Keď spôsobíš pohyb dopredu, čiže potiahneš dozadu, fajn. Keď stojíš na lopte chodidlami, tak čím spôsobuješ ten protipohyb? Celým telom, však je celý telom. No, dobre. A hlavne však hlavne asi je. Presne tak. Lebo ďalší povel, ktorý vám bráni v tom, aby ste dosahovali výsledok, je, že vy chcete hýbať sa celým telom. Vždycky, chalani, keď sa dotýkam hociakou časťou tela podložky, tak tou plochou, ktorou sa dotýkam, tou spôsobujem pohyb a potom sa prispôsobuje celé telo. Čiže pozri. Keď som rukami chcem hýbať tú loptu, tak hýbem celým telom. Nie najprv rukami a potom si prispôsobí telo. Takže ja ti pomôžem na začiatok. Daj si ruky na moje ramena a vyjdi hore ako na stoličku a nohy dáš na šírku bokov. Čiže jedna noha sem, druhá sem. No a stále sa nadrž. A ja ti držím loptu. Stále zatiaľ všetko pevné. No, keď sa cítiš komfortne tak, že máš jednu nohu predu, druhú vzadu, ani nie, no tak daj sa do komfortnej zóny, lebo sme sa bavili, že vždycky čokoľvek robím, potrebujem sa cítiť komfortne. Tak poď. Počuj si tie princípy. Nohy si daj tak, aby si sa cítil komfortne, tú šírku. Vystrih, hlava hore. Viac vnímať. A môžeš sa napustiť. A vnímaj chodidla. Hlava. A protipohyb môžeš vykonávať vtedy, keď si pevný, alebo keď si uvoľnený. Kubo. A teraz Kubo vám chcel predviesť ukážku toho, že ak by ste to robili sami a vaša pozornosť nie je na chodidlách, tak môžete dopadnúť na zem ako hnilá hruška. Keď som to nechytil, tak sú z toho, to je skoro pol metra možno.
viac ako pol metra. A 55. keď vlastne dovolíš nohám, keď ich nevnímaš a dovolíš nohám a spôsobíš pohyb len dopredu a neurobíš proti pohyb, tak sa vystrieš ako lopata. A to je slušná pecka. Už bolo zo pár majstrov, ktorí prišli bez premyšľania, áno, však videl, že to hop. A už sme prišli zo škrátkov, len zoškrdávali. Metlička, lopata, do koša s ním. Ešte raz, pôjdeme. A celý čas proti pohybu. Pretože keď urobíš len jeden pohyb, tak vidíš, ako skončíš. To je každopádne začiatok si cítil, že to šlo. No. Ešte raz, ten protipohyb, keď si skús byť pevný, stupnutý, no máš napíš všetko, na to myslieť. Ne, že nechcem. Som sa vyskúšal. A čo ti bránilo ísť ako prvé? No nič. Vidíte, chalani, máte toľko programov, ktoré vás, vy sami si vytvárate programy, ktoré vás brzdia. A to potom sa prejavuje aj v tom korčulovaní alebo robení akýchkoľvek iných vecí. Dať sa to znovu, aby ste sa znovu dostali do polohy, ako keď ste boli deti, že ste skúšali. Si videl zástrčku a pchal si tam prst. Lebo si chcel zistiť, čo to je. Takže vidím niečo, idem to vyskúšať. Lenže vy dopredu máte strach, že budete neúspešní. My chceme isto preto robiť, lebo keď mi to nepôjde, nebudem sa cítiť dobre. A naša základná motivácia je cítiť sa dobre, že? Ale komfortne, ale už sa cítiš. Prvýkrát to bolo lepšie, no lebo som taký uvoľnený bol, ale to bolo lepšie. Áno, to znamená, že si dal správne povely. Áno. Takže áno, uvedomujem si, že idem robiť niečo nové, neviem to zatiaľ, to znamená, že možno prvýkrát sa budem cítiť nekomfortne. Nevadí, vyskúšam, aby som mohol odpozorovať, potom začnem dávať povely a začnem sa cítiť komfortne. Čiže to nedokáže, že to nepôjde ľahšie. Takže vidíte ďalší program. A včera som vám vravel, že vaše telo dokáže čokoľvek, kedykoľvek. Stačí dať správny program. Aj ideš, alebo sedíš. No. Nohy, cítiš sa komfortne, keď máš prahu vpredu. Tak už ten prvý postup by si sa mal cítiť komfortne. Tak sa už tak, ako ti je dobre. Dobre? No, yes. No, jak neviem, ty to musíš cítiť. Hlava hore. Prenesenie pozornosti na chodidla. Nohy voľné. Čo na púšť. Cítiš, že spôsobuješ pohyb kam? Vzadu. A keby som ťa pustil, tak čo? Tak urob proti pohyb. Smerom ku mne. Dobre, odo mňa zase dozadu.